Je tu ďalší diel série Rondogo Quiz. Mám 5 životov, 7 nápoved a žiadne platné ovplyvnenie. Ktorý obrázok chýba? Na prvý pohľad sa mi zdá, že tento. Ale by to mohol byť. Tak dám štvorku. Ako sa volá oblasť na pomedzi Mexického zálivu a západného Atlantiku spojovaná s záhadným miznutím lodí? Bermudský trojuholník. Spočítajte kocky. Predpokladám, že sú až do spodu. Tak na spodu ich je 5. Tu pribudlo 3, 5 a 3, 8 a 1 a 9. Aký je príbuzenský vzťah medzi herečkami Audrey a Catherine Hepburnová? Že by žiadny? Je to tak. Koľko stupňov sa rovná súčet uhlov v trojuholníku? 180. Ako sa volá hrdina seriálu Teória veľkého tresku, ktorý je pôvodom z Indie? Raješ. Ktoré z nasledovných miest neleží v Iraku? Tel Aviv. Koľko rozdielov? Ideme na oblaky. 2, 4, 5, 2, 4, 6. Takže jeden oblak, jedna čiara. To sú dve. Vtáci vyzerajú byť rovnakí. Oblečenie, úsmev, oči, kniha. A tie, že nevyzerá byť všetko rovnaké, tráva je tam rovnaká. Kvet tretí. To je rovnaké. Dievča, vlasy štvrté. Ruky rovnaké. Tento chlapec, nohy 5. Lopta 6. Trenky 7. Lavička 8. Toto už vyzerá byť rovnaké. Napočítal som to 8. Koľko ich bolo? 9. Jedna vec mi unikla. Že by túto loptu som nedal. Je to možné. Takže 9. O život som prišiel. Ktorý z národných parkov v Českej republike je rozlohou najväčší? Šumava. V ktorej krajine sa nachádza biblická hora Ararat v Turecku? Hlavné mesto Mongolska je Ulaanbaatar. Ktoré číslo bude na miesto otáznika? O 2 menej, o 4, o 6, o 8, takže 50. Pribudla nápoveda. Ktoré číslo bude na miesto otáznika? 8, 5, 2. 2, 7, 6. Dokopy je to 15. Dokopy je to 15. 8. 7 chýba do 15. Aký jazyk prevláda v Írsku? Už som tam minule írčina a bola to angličtina. Ktoré si to čísel je prvo číslo? Sedmička. Je deliteľné iba jednotkou a sedmičko. Vrchným veliteľom ozbrojených síl je prezident. Toto by som mal získať. 4 otázky. Budizmus je najviac rozšírený v Ázii. Ako sa volá herečka, ktorá stráli na popolušku? Libuše Šafránková. Koľko pavúkov je na obrázku? Budem to počítať po pavúčinách. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Koľko hviezd nájdeme na kosovskej štátnej vlajke? 6. 6 hviezd. Dobre, dvojnásobok. Na 10 úloh. Koľko mi chýba do striebornej úrovne? 159 bodov. Ktoré číslo bude na miesto otáznika? O 1, o 8, o 27, o 64. To sú tretie mocniny. Tretia mocnina z 5 nasleduje, to je 125, keď to dám dokopy 229. Ako sa volá Snehuliak z animovaného filmu pre deti Ľadové kráľovstvo? To netuším. Snehuliak sa volá Olaf. Koľko pavúkov? To som počítal, myslím, že pred chvíľou a bolo ich 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tom, on až do iný obrázok. 2 a 2 sú 4. A 3 je 7, 9, 11. Aká rieka preteká obcov Kobila nad Vidnaukou? Vidnauka. Ktorá krajina zabera celý Apeninský poloostrov? Taliansko. Ktorý herec hral doktora Strossmayera? Miloš Kopecký. Ktorá rieka preteká americkým Grand Canyonom? Colorado. Toto sa pokúsim získať, ale až 6 ťažkých. Ako sa nazýva proces, pri ktorom sa pevná látka mení na kvapalinu? Topenie, pevná na kvapalinu, topenie, nie. Kde sa vyrábali auta značky Trabant v NDR? Ktoré číslo patrí na miesto otáznika? Toto sa mne odhalil a už nemám tú správnu nápovedu. Prvé dva riadky pasujú 13, 13. Skúsim to takto, 12, 18, 26. 26 je takto, 14, 26, 26. Takže vlastne prvý riadok sa rovná prvému stĺpcu. Druhý riadok, 6, 10, 16 sa rovná čomu? Že by tomuto druhému stĺpcu. Ideme na tretí riadok, 5, 6, 13, 10, 11, nepasuje to. 13, 10, 20. Nevyzerá, že by to bolo nejako po tých riadkoch. A potom, čo to môže byť? Štyri, osem, polovička. 6. No, polovička by bola z 12 až 7, také to nie je. Dám vymeniť otázku výnimočne, pretože chcem tie životy získať späť. O 1, o 4, o 9, o 16, druhé mocniny, o 25, to bude 60. A nie, to je jackpot, nie život. 2 a 1 sú 3, 4. A tu máme na druhej strane 8. 4 a 8 je 12, len 2 je 6. Tak vyzerá, že je to priemer. 8 a tu máme 8. 8, 8 je 16, polovica je znova 8. Ešte 2. Cez Londýn ide Temža. A posledné. V Karlových Vároch je filmový festival. Takže máme písmeno R do jackpotu. Aj toto by bolo treba získať. Dve stredné. Pícha a predsudok. Austinová. Ktorá krabica je najťažšia? Takže jednotka je ťažšia ako dvojka. Zatiaľ to vychádza na jednotku. Dvojka je ťažšia ako trojka. Trojka je ťažšia ako šeska. Šeska je ťažšia ako štvorka. Čo mi zostáva? Po štvorke neviem povedať nič, len viem, že 5 je ťažšia ako jednotka. Tak vyzerá to byť na 5.
Dobre, životy späť. Ešte 4 nápovedy. Hlavné mesto Keni je Nairobi. Musia sa vrátiť. Nemusia. Z bodu A do B. Každá vzducholoď musí byť plne naložená, koľko vzducholodí poletí. Takže iba 15 plus 13 je 28. Plus 10 je 38. Plus 1 je 39. Plus 10 je 49. 58. To je 66, 70, 72, 75, takže trojka. Presná trojka. Najväčší lietajúci vták je Albatros, v ktorom roku bola založená spoločnosť Google. Dal by som 95 alebo 8. 98 dáme. 98 Google. Koľko mi to chýba? 116. Pôvodné meno svätého Cyrila. Cyrila Metod, takže Konštantín. Čo z nasledujúcich nevyhovuje auto v batérii? Krátke jazdy, myslím. Aký rozmer v milimetroch má formát A4, to by som mal mať niekde pri sebe. A typol by som to 210, nemám čas, to dám to, dobre. Ani som to nestačil pozrieť. Tak ideme. Žltý trojuholník, zelený, modrý, červený, myslím, že gula je biela. Biela gula. Musím tipnúť, už nestíham, biela gula trojka. Málo času. Na koľko rokov sa volí prezident? Na 5. Harpagon z Moliera. Ako sa volá spevák irskej skupiny YouTube? Bono Vox. Najlepšia česká priepasť, že by Macocha? Nie. Hranická. Najlepšia je Hranická. Najlepšia je Hranická. Rikočet je hra podobná skvošu. Prvou českou kráľovskou dynastiou boli Přemyslovci. Koľko sérií má seriál? Nejako málo to bolo, iba 3. Nie? 4. 4. Film Pelišky režíroval Hažebejk, myslím. Čím sa živí veľryba planktónom? Dva životy už iba. Ktorý si to štátom nepatrí do južnej Európy? Južnej Európy, že by Francúzsko. Ktorý český maliar nepatrí ku generácii Národného divadla? Dáme nápovedu, že by Mucha. Mucha nepatrí. To malo byť Thajsko, a Thajsko je tuším Dčko. Stále dva životy. Hlavné mesto Kuby je Havana. Delfín patrí medzi. Dáme nápovedu. Cicavce. Delfín je cicavec, v ktorom žijeme storočí. 2021. Ktoré číslo chýba? No toto neviem. 5 krát 2 je 10, 13. 12, 13. Dokopy 25.
Bolo by to ako 5 na druhú. 26, 28, 36, 6 na druhú. Vyzerá to byť moci na 10, 25, toto je 81, takže 9 na druhú je 81. Dobre, toto som kedysi nevedel. Ktorá spevačka sa preslavila hitom Umbrella? Rihanna alebo Beyoncé? Dáme Rihanna. Rihanna Umbrella. Prvý prezident Českej republiky Havel. Rihanna Umbrella. Stále dva životy. Ako sa názov hlavného mesta kanadskej provincie Yukon? Bielý kôň, White Horse. Ktorej praskej kaplnke kázal majster Jan Hus v Betlemskej? Najvyššia hora Mount Everest je vysoká 8848. Štyrikrát toľko bodov. No, jedna stredná. Ale ťažká úloha. Dá by som 1896, ale dám využiť nápovedu. Ktoré číslo nepatrí medzi ostatné? No, neviem, či som si pomohol. 203. 203. Čísla rastu. Rastu, rastu. Rastu. Nerastu na dvoch. No. Škoda. Ten štvornásobok mohol byť 203. To vyzerá byť asi prvo číslo. Tak to by som dal 203. Vyzerá mi to ako prvo číslo. Nie. Malo to byť 160. A prečo? Neviem, prečo 160. Škoda, veľká škoda. Jeden život. To originálne znenie nahovoril Kocúra v Šrekovi. Orlan Banderas. Prvý prezident Českej republiky, to som už mal. O tam Českej? Československej. Tak, koniec. Nie som spokojný. Hlavne to, že som nezískal ten štvornásobok.